Veľavážený pán Majer, predkladám niekoľko listov. Myslím, že je zbytočné niečo dodať. Je na zbláznenie, keď človek uváži, že to masové umieranie neprestajne pokračuje. Správy, ktoré sme prostredníctvom kuriérov minulý týždeň dostali, sú v dejinách čosi ojedinelé. Sotva verím, že z našich priateľov ešte niekedy niekoho uvidíme. Vzhľadom na to, že každá minúta prieťahov by mohla zmariť nádej na záchranu životov, prosím vás čo najsnažnejšie, aby ste zdolali všetky technické ťažkosti tak, aby pomoc prišla ešte včas. Príslovie, kto rýchlo dáva, dvakrát dáva, tu platí dvojnásobne. Vaša Gizi. Odišiel ďalší vlak. 727 mužov, 637 žien, 1667 detí. A žiadne pokúrenie, žiadne slzy, nikto sa nezaujíma, nič. Všetci olúhli celý svet. Kizi! Čo na tom najhoršie? Že keď za obrovské, ale obrovské sumy dostaneme našich ľudí cez hranice, tak nám niektorí ešte vynadajú, že nemali košer stravu. Alebo že nemohli poriadne svetiť šábec. Gizela! Giden! Giden da, Gizi! Nechaj ma! Ty si celá horúca! Nechaj ma! Horúca si! Ale ja sa nebojím. Ja sa nebojím. Ja to dokážem. Ja to dokážem. Keby si ty vedela, ako ja do nich vidím. Všetci sú úplatní. Všetci. Tie transporty ich strašne demoralizovali, tých Židov. Weissmandl bol svedkom odchodu jedného transportu, ktorý ním ohromne otriasol. Weissmandl sa vrátil otrasený do ústrední Židov, sústredil niekoľkých a povedal, počul som, nie, vtedy ešte nepočul, ale povedal, musíme bola čo urobiť, ako zastaviť túto hrôzu. Pýtali sa čo? Povedal, není inej cesty ako podplácania. Gizi bola medzi nimi, ktorá sa pridala k tomu, že pre záchranu Židov musíme spolupracovať aj s čertom.